Na program RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy Sriemska Mitrovica pri kontrole v doprave na území Sriemu zistili, že štyria šoféry sa dopustili tzv. Priestupku násilnej jazdy. Polícia v Starej Pazove zastavila 46-ročného muža, ktorý šoféroval kamión a v tele mal 3,38 promile alkoholu. Rovnako v Starej Pazove 44-ročný šofér auta značky Renault mal v tele 2,32 promile. V Pečinciach 44-ročný vodič šoferoval Volkswagen a namerali mu 2,42 promile, pričom nemal pri sebe vodičský preukaz. Po zadržaní boli spomínaní šoféri predvedení pred priestupkových sudcov. V okolí Sriemskej Mitrovice 29-ročný šofér auta značky Škoda predbiehal kolónu aut v mieste, kde je predbiehanie zakázané dopravnou signalizáciou. Sudca mu určil trest vo výške 140 000 dinárov, 15 trestných bodov a 9-mesačný zákaz viesť motorové vozidlo. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. V Mníchove začala 59. Mníchovská bezpečnostná konferencia, na ktorej sa zúčastňuje veľký počet vysokých medzinárodných predstaviteľov, prezidentov a šéfov vlád, ministrov a predstaviteľov medzinárodných organizácií aj civilnej spoločnosti. Medzi nimi aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Konferencia je naplánovaná na 3 dni. Hovoriť sa bude o najväčších výzvach zahraničnej a bezpečnostnej politiky, najmä vo svetle ruskej invázie na Ukrajinu. Počas tejto návštevy má Vučić na programe stretnutie s prezidentom Francúzska Emmanuelom Macronom či kancelárom Nemecka Olafom Scholzom a ďalšími. Vučić po pristáti v Mníchove vyhlásil, že to budú náročné dni plné prekvapení a verí, že sa úspešne popasuje so situáciou v prospech záujmov Srbska. Tiež pripomenul, že dnes je presne 15 rokov od dňa, kedy sa Priština sama prehlásila za nezávislý štát. Vysoký predstaviteľ Európskej únie Josep Borrell zvolal na pondelok 27. februára stretnutie na vysokej úrovni dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ktoré sa bude konať v Bruseli, zverejnila Európska služba pre zahraničné práce. Aj prezident Vučić, aj premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti potvrdili svoju účasť. Prítomný tam bude aj špeciálny predstaviteľ Európskej únie Miroslav Lajčák, ktorý najprv absolvuje osobitné stretnutia s obidvoma lídrami a potom bude následovať spoločné stretnutie. Témami bude návrh Európskej únie o normalizácii vzťahu medzi Belehradom a Prištinou. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s veľvyslancom Slovenskej republiky v Srbsku s Fedorom Rosochom, ktorý Brnabičovej symbolicky odovzdal šek, donáciu vakcín proti korone. Očkovacie látky značky Pfizer boli Srbsku doručené 13. februára a ide o 300 000 dávok, ktoré sú prispôsobené variante Omikron a 20 000 dávok originálnej vakcíny proti korone. Hodnota donácie je vo výške 6,3 milióna eur. Ide o historicky najhodnotnejšiu donáciu humanitárnej pomoci, akú kedy Slovenská republika poskytla Srbsku. Brnabičová vyjadrila vďaku Slovensku a poukázala na tento krok ako na najlepší príklad spolupráce krajín sveta, najmä v dnešných časoch geopolitickej krízy. Brnabičová poďakovala Slovensku aj za podporu Srbska, čo sa týka otázky Kosova a Metochie. Rosocha vyjadril presvedčenie, že Srbsko skôr či neskôr sa stane členom Európskej únie, lebo aj historicky, aj geograficky Srbsko to je Európa. Predsednička vlády Anna Brnabičová obišla dnes renovované priestory správy pre cudzincov v tzv. Sive 3, v ktorej od začiatku roka do 12. februára bolo podaných 8011 žiadostí o prechodný pobyt v Srbsku. Brnabičová pripomenula, že cudzinci doteraz navštevovali správu na Sávskej ulici, aby sa prihlásili a bol to ich prvý kontakt s našim štátom, prvá úradná tvár krajiny, ktorú videli. Podmienky v starých priestoroch neboli vyhovujúce a tým pádom boli aj služby nedostatočne kvalitné. V mandáte novej vlády jednou z prvých úloh bolo vybudovať novú správu pre cudzincov. Minulý rok sa v Srbsku na prechodný pobyt prihlásilo viac než 65 000 cudzincov a viac než 35 000 cudzincov žiadalo aj pracovné povolenie. Nové priestory
S premiérkou si obzrel aj minister vnútra Bratislav Gašič, ktorý dodal, že Srbsko je v posledných rokoch veľmi atraktívne pre cudzincov, ako pre turistov, tak aj pre život a prácu. Je 12. deň od ničivého zemetrasenia v Turecku a Sýrii. Zahynulo viac než 42 tisíc ľudí. Niektoré skupiny záchranárov pomaly opúšťajú toto územie a vracajú sa domov. Srbské týmy sa domov vracajú dnes večer. Napriek tomu pátracie akcie v zruinovaných miestach pokračujú. Po 261 hodinách boli zo zrúcaných budov vyťahnuté dve živé osoby. Humanitárna pomoc prichádza zo všetkých strán sveta. Aj Združenie žien mimo za z Nových Bánoviec sa rozhodlo pomôcť od dnes, piatka 17. do nedele 19. februára v čase od 15. do 19. hodiny sú otvorené dvere v priestoroch Domu kultúry Nové Bánovce, kde dobrosrdeční ľudia môžu prinášať pomoc. Najviac sú potrebné deky, spacáky, stany, plynové ohrievače, plynové fľaše, ručné lampy, svetre, zimné vetrovky, agregáty, konzervované potraviny, potraviny pre malé deti, plienky a hygienické potreby. Apeluje sa, aby to boli veci nové, čisté, bez poškodenia, vopred zabalené do tašiek. Od dneška od 15. hodiny sú určené nové ceny paliva, ktoré platia najbližších 7 dní do piatka 24. februára do 15. hodiny. Podľa nového cenníka diesel teraz stojí 194 dinárov za liter, oproti minulému týždňu zlacnelo 3 dináre. Benzín BMB 95 teraz stojí 171 dinárov za liter, zdražil o 3 dináre. Včera sa konalo výročné zhromaždenie Združenia dôchodcov obce Stará Pazova. Hovorilo sa o aktivitách zrealizovaných v minulom roku, o finančnej správe a odhlasovali program na tento kalendárny rok. Za nového podpredsedu bol zvolený Pavel Kardelis a predsedom je Rade Nestorovič. Združenie má 9 svojich pobočiek a spolu je tu začlenených okolo 1200 dôchodcov. Tí sa radi stretávajú kvôli kamaráteniu, ale aj preto, aby získali nové informácie či pomoc, napríklad pri vybavovaní ohrevu na splátky či prihlasovaní sa na pobyt v kúpeľoch, ktorý financuje PIO fond. Prihlášky na takýto kúpeľný pobyt sa môžu podávať do 2. marca. Metodické centrum pre Slovákov žijúcich v zahraničí Univerzity Mateja Bela organizuje aj tento rok online vzdelávanie v slovenčine pre všetky slovenské deti v zahraničí. Bude sa konať od 4. marca do júna a potom od septembra do novembra bezplatne každú prvú a tretiu sobotu v mesiaci o 9. a o 13. hodine. Obsahom online vzdelávania bude hravé učenie v slovenčine, spev, pohyb, kreatívne činnosti a zábava. Hodiny budú na seba nadväzovať a deti dostanú aj nejaké domáce úlohy. Projekt je realizovaný s podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a na ich webovej stránke usz.sk nájdete aj podrobné informácie. Pred tradičným veľkonočným pôstom sa v Golubinciach už pravidelne dlhoročne koná podujatie s názvom Mačkare. Tentoraz sa uskutoční 18. a 19. februára, teda zajtra a pozajtra. V prvý deň sa bude jazdiť na koňoch a v druhý deň v nedeľu o 14. hodine pred katolíckou bránou sa stretnú účastníci karnevalového sprievodu, ktorí sa poprechádzajú cez centrum Golubiniec až pred zámok Šlos, kde sa bude konať hudobno-zábavný program. Okrem domácich sa očakáva aj účasť početných hostí z iných miest a zo zahraničia. Táto tradícia realizovať mačkare má už okolo 250 rokov a okrem magicko-náboženských motívov poukazuje aj na príchod nového vegetačného cyklu. Organizátorom je chorvátsky kultúrno-vzdelávací spolok Tomislav s podporou miestneho spoločenstva Golubince a generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Dušan Lajovič, ktorý pochádza zo Starej Pazovy, si vybojoval postup do štvrťfinále tenisového turnaja v Buenos Aires, a to vďaka triumfu nad Kamilom Ugom Karabeliom. Ďalším súperom nášho srbského tenistu bude Carlos Alcaraz. Zápas je na programe dnes večer o 11:30.
Počas víkendu sa odohrajú zápasy 17. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Volejbalistky jednoty privítajú zajtra na svojom teréne klub Tenc Obrenovca. Zápas je na programe o 19. hodine v hale jednoty. Volejbalový klub Omladinac Nové Bánovce v nedeľu uhostí AS Batajnicu o 18. hodine tiež v hale jednoty. Muži volejbalisti jednoty odohrajú zápas proti Spartaku. Hrať budú v lígu o 19. hodine. Meteorológovia ohlasujú na víkend už takmer jarné počasie. Bude o pár stupňov teplejšie ako dnes, v sobotu od 5 do 17 a v nedeľu od 6 do 16 stupňov. Po obidva dni polooblačno s prevahou oblakov, slnka pomenej. Vietor aj zajtra, aj na pozajtra bude mierny západný. A ešte jedna informácia týkajúca sa aktuálnych mien. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume je uvedené meno Miloslava, zajtra Jaromír a v nedeľu Zuzana. Piatkové správy končia, príjemný víkend.